Výhľad na všetky 4 svetové strany. Nízke Tatry, západné Tatry. Malá Fatra, Veľká Fatra. Čo to bude? Veľký chod! Pred nami je zhruba 4,2 km trasy, 900 metrov prevýšenia. 3 hodinky cesty, ale pri našom tempe a pri našich videách to bude 3,5. Približne 2/3 trasy ideme po modrej a potom vystúpame až na vrchol po zelenej. Slečna, čo si myslíte o používaní turistických paličiek na turistike? Je to môj prvýkrát, čo testujem takéto veci. Zvykám si, ale je to veľká pomoc. Po ceste smerom dole, to hlavne ušetrí kolena. Či už máte zdravé kolena, alebo troška vyšuchánko, po ceste smerom dole vám to určite pomôže. Používajte paličky a buďte ako Levia. Cink. Krásnu a požehnanú nedeľu, priatelia. My sa nachádzame na Strednej Poláne, kde vám ukážeme postupujúcu cestu na Veľký Choč, ktorý obopíma Liptov a Oravu. Poďte. Došli sme na koniec modrej, teraz zostáva už iba hodinka smerom na Choč. Ja si myslím, že to dáme rýchlejšie ako za hodinu. Za nami sa ukázala Veľká Fatra. A otočiť kameru? Tam sú nízke Tatry. Dlho očakávané výhľady. Let's go! Z Veľkého Choča vám prajeme dobrú chuť. No čo, Filip, išiel by si ešte? Za mňa určite áno. A môžeš povedať také možno tvoje topky, čo ťa tak najviac chytilo za toto tu, za srdce? Ideme sa na to pozrieť. Vzadu kúsok vidíme z Veľkého Rozsudca, takže Malá Fatra. V týchto častiach Veľká Fatra. Ďalej Nízke Tatry. Tam dole vidíme Liptovskú Maru. No a naľavo krásne vysoké Tatry. Najprv západné a vzadu kúsok naozaj tie vysoké. Na ten Choč človek, keď raz príde, tak sa potom chce vrácať. Tie výhľady sú za každým také čarovné a je to neskutočné, že to sa nedá opísať. Takže ja som veľmi rada, že toto tu Filipko mohol zažiť. Nezabudnite odoberať. Nejaký komentárik, hej, že či mi tu niečo neodstávalo niekde alebo tak. Čaute! Čaute!